to dievča nádherné, pre ktoré všetky hviezdy svietia. S tebou je všetko farebné, pri tebe som neskrotné dieťa. Si čarovne nádherná a viem, že ťa najviac milujem. Si krásna a nádherná a ty vieš, že ťa najviac božňujem. Láska, mám ťa rád, pri tebe chcem navždy stáť. Ty si ten anjel z môjho sna, poklad, čo nikdy nechcem spáliť. Pri tebe budem navždy stáť, pred každým zlom ťa láska chrániť. Si čarovne nádherná a viem, že ťa najviac milujem. Si krásna a nádherná a ty vieš, že ťa najviac božňujem. Láska, mám ťa rád, pri tebe chcem navždy stáť. Si čarovne nádherná a viem, že ťa najviac milujem. Si krásna a nádherná a ty vieš, že ťa najviac božňujem. Láska, mám ťa rád, pri tebe chcem navždy stáť. Մեկս նոր հեռացանք, գնալով էլ անդարձեր վացանք, հետո միայն հասկացանք, որ այդ ամեն ինչն էր զարանցանք։ Մենք իրար հետ իրարով, առանց մեկս մեկի չեն կարող, երբ երկու սիրտ մի սրտով ամեն ինչ են կարող։ Սիրեմ մինչև լուսին ու
մեր մասին Սիրեմ ինչև լուսին ու հետ Հավետ կապեմ կյանքս քո կյանքի հետ Ես թող որ քո գրկում մնամ հավետ Ես քոնն եմ այսուհետ Սիրեմ ինչև լուսին ու հետ Հավետ կապեմ կյանքս քո կյանքի հետ Ես թող որ քո գրկում մնամ հավետ Ես քոնն եմ այսուհետ Seviyorum ben seni inan Seviyorum hala Böyle yaş görmedin ama Affettim seni anla Eski günler geçti Sensiz hayat zor geldi Anlamıyorsun Yeni günler geldi Unutamadım seni Özlüyorum Seni benden kim çaldı söyle Kim yaktı beni böyle Var mı aşk buna benzer söyle Arıyorum seni yine Eski günler geçti Sensiz hayat zor geldi Anlamıyorsun Yeni günler geldi Unutamadım seni Özlüyorum Eski günler geçti Sensiz hayat zor geldi Anlamıyorsun
Maria, tu amengue pra la peña, Adomiro, Sokira, Debles, Nemanga, Mamomiri, Pero Alvas, tu que unas Maria, tu amengue pra la peña, Adomiro, Sokira, Debles, Nemanga, Inakamamamo, tu trinashavel, o tu samiri, latida yori, rueda desnashi, tu adevuques, jala agor, tu les leha, inakamamamo, tu trinashavel, o tu samiri, latida yori, rueda desnashi, tu adevuques, jala agor, tu les leha, inakamamamo, tu trinashavel, o tu samiri, latida yori, rueda desnashi, tu adevuques, jala agor, tu les leha, inakamamamo, tu trinashavel, o tu samiri, latida yori, rueda desnashi, tu adevuques, jala agor, tu les leha. Pozri sa na mňa, som tá, ktorá splanie vášňou, si mojou láskou tajnou.
tvoj úsmev je pre mňa hlavou. A to ma roztáva, ten pocit ma tak láka. V tajomnom šere každú noc oslňuješ ma, strácaš sa na svítaní, kým láskou zahorí. Kto je ten muž krásny, ktorý sa na mňa pozerá? Pohľadom vyzlieka nepokoj, našiel ma ku mne, vracia sa, telo mi rozochvieva. Patrí mne, je môj, navždy budem jeho páňou. To, pre ktorú nespí, pre ktorú zomiera, pre ktorú dýchá. A ja som jeho žena. Pozri sa na mňa, som tá, ktorá splanie vášňou.
cime, nech tu máš quieres. Cayota cimipe, que tridan, choriza kame, dilines mandar kiri. Zatiaľ bude to tu. Hej, samozrejme, že tak, pozor na to. No a tu sa musíte prehodiť, kde je mamka. Mamka ide tu. V cirkvi je to stále. Muž ako nie je tu nejaká, by som povedal, že taká povýšeneckosť alebo menej dôležitosť ženy, ale tak to je v cirkvi. No, voláte sa? Leonarda. Leonarda. Dušana, keď? Zajtra, nie? Zajtra. No, tak tu si napíšem. No ja stále tak zabúham. Leonarda. Dušan. Dušana. To budete mať akože najväčší darček. Pozrite, takto je, aby ste... To sú všetko vaši, hej, to svedkovia, tu sú Krstní rodičia. Krstní rodičia. Takže by ste akože nemali nejaký obavy, že jak to pôjde, čo to pôjde, všetko pôjde tak, jak to má byť. Hej. David. Tým sme mali, no. Aby ste vedeli, že jak to je. My
všetko takto budeme robiť, že voľne, bez nejakých, som povedal, bez nejakého si napätia, že jak to bude, čo to bude, všetko je, tu sme svoji, viete, tichno. No, prstenočky máte? Áno, máme. Hej. No a tak poďte až tu, Inakšie takto bežne kňaz pri vchode vás akože privedú a tak ďalej, sa pýta, či máte jednoznačné rozhodnutie si zobrať za ženu túto Leonardu. Áno. No a zase to sa pýta tu, takéto, no. Zase sa pýta opačne, že či vy, Leonarda, chcete si zobrať za manžela Davida? Dušana. Vidíte? Stačí D na spredu a už mám to pomilené. No. Dušana. Tak. No, tak teraz si tu dáte tie oblúčky, hej? Ček si musím zobrať. Tak. Blahoslovený Boh náš sredány, prísno i vo výky výkov. Hospodu pomolím sia. O večný Bože, roztratených si priviedol k jednote a daroval im nezničiteľné púto lásky, požehnal si Izáka a Rebeku a urobil ich dedičmi tvojho prisľúbenia. Ty sám požehnaj týchto svojich služobníkov, a to Leonarda a Dušana. Leonardu, môže takto byť? Leonardu, hej? Tak. Lebo si Boh milostivý a láskavý k ľuďom a my ti vzdávame slávu Otca i Syna i Svätého Ducha, není prísno i vo výky výkov. Amen. Mír vsím, pokoj všetkým. Hlavy vaša, Hospodevi, prikloníte. Hospody Bože náš, z pohanských národov si zasnúbil cirkev čistú Pannu, požehnaj toto zasnúbenie a zjednoť a zachovaj týchto dvoch služobníkov v pokoji a jednomyselnosti. Veď Tebe patrí všetká sláva, česť a poklona Otca i Syna i Svätého Ducha, není prísno i vo výky výkov. Amen. No neviem, ja urobím nejaké také prestavočky, len preto, aby som vám vysvetlil určité veci. Keď si pamätáte, že už sú zasnúbení. Takto sa hovorilo, aj tak sa hovorí doteraz. Zasnúbenie je toto, čo je v cerkvi. Nie toto, že sa zídu tvoji rodičia, ja ti budem týkať aj lebe, hej? Že sa zídu a pohostia sa a tak popapkajú dobre a toto je akože svetské také zasnúbenie, ale tu sa najprv zasnúbuje všetko. Toto, jak to má byť po tej stránke duchovnej. Hlavy vaša, Hospodevi, prikloníte. Hospody Bože náš, z pohanských národov si zasnúbil cirkev čistú Pannu, požehnaj toto zasnúbenie a zjednoť a zachovaj týchto svojich služobníkov v pokoji a jednomyselnosti. Veď Tebe patrí všetká sláva, česť a poklona Otca i Syna i Svätého Ducha, není prísno i vo výky výkov. Amen. No a tu teraz vám dám takto opačne, áno, aby ste vedeli, že nie je to tak, že
duchovní sa pomýlili. Zasnubuje sa služobník Boží Dušan, rabi Božej Leonardy, Otca i Syna i Svätého Ducha, není prísno poboskaj. Daj prst. Tak. Víš, aký je to rozdiel? Mať veľký prst a malý. A teda zase. Hospody Bože, náš a zasnubuje sa Hospody Bože, zasnubuje sa Leonarda Dušanovi vo mne Otca i Syna i Svätého Ducha, není prísno i vo výky výkov. Tebe dáme tu. Tak. No. Hospody Bože, Hospody pomíluj, Hospody Bože náš, na cestách po Mezopotámii si sprevádzal sluhu patriarchu Abrahama, ktorý ho poslal nájsť nevestu svojmu pánovi Izákovi, a čerpanie vody si použil na to, aby si mu dal najavo, že Izákovou snúbenicou má byť Ráchel. Ty sám požehnaj toto zasnúbenie tvojich služobníkov Samandry a Dušana, Otca i Syna i Svätého Ducha, a upevní slovo, ktoré si dali, upevní ich tvojim svätým zjednotením, veď práve ty si na začiatku stvoril človeka ako muža a ženu a práve si od teba pochádza to, že mužovi sa pridáva žena na pomoc a pokračovanie ľudského rodu. Hospody Bože náš, ty si poslal pravdu svojmu dedičstvu a svoje prisľúbenie svojim služobníkom, našim otcom, tvojim vyvolencom z každého pokolenia. Zľadni teda na svojho služobníka Dušana a Leonardu a posilni ich zasnúbenie vo viere, jednomyselnosti, pravde a láske, veď práve ty, Hospody Bože, si ukázal, že je správne sa zasnubovať a upevňovať vo všetkom. Bol to prsteň, ktorým sa odovzdal moc Jozefovi v Egypte. Bol to prsteň, vďaka ktorému sa predstavil Daniel v babylonskej krajine. Bol to prsteň, ktorý ukázal Tamarínu pravdu. Bol to prsteň, ktorý svedčil o tom, že náš nebeský Otec preukázal zľutovanie svojmu synovi, ktorý povedal: boli upevnené nebesia a zem, postavené na svojich základoch, a pravica tvojich služobníkov bude požehnaná tvojim mocným slovom a tvojim zdvihnutým ramenom. Ty, vládca, aj teraz udel svojej nebeské požehnanie tomuto odovzdávaniu prsteňov a nech tvoj anjel kráča pred nimi po všetké dni svojho života. Lebo ty si ten, ktorý požehnáva a posvedzuje, a my ti vzdávame slávu Otca i Syna i Svätého Ducha, není prísno i vo výky výkov. Amen. No a teraz pídete za mnou, hej. Blažený. Blažený si bojačný sia Hospoda, choďaš vo púte jeho, trúdy plodov tvojich snísi, blaženie si dobrote vybude, žena tvoja jako loza plodovitá, vo stranách domu tvojeho, synove tvoji ako novosaždenia, masličná ja, okres trapezi tvoj. Se tako blahoslovicia, čelových bojajsia Hospoda, blahoslovi ťa Hospod od Siona, i
Šiblaja Jeruzalima, povsiadni života Tvojeho i uzriši syny synov Tvojich, mír na Izraíľa. Takto nechodili ste na náuku, ale chcel som aj to povedať, že aby ste vedeli, že medzi tým vám aj poviem, čo a prečo. Tak ja pred dverami, to ste si išli na zasnúbenie a teraz zase sa ja pýtam sa takéto slova. Rozhodol si sa, Dušan, slobodne a z dobrej voli, pevným úmyslom vziať si za manželku túto Leonardu, ktorú tu pred sebou vidíš. Nesľúbil si inej žene vernosť? Nie. No. Teraz tebe, a jak to inakšie volajú? Lenka. Lenka, no. Takže tak, Lenka. Ale budeme takto, jak to je na papieri Leonarda, hej. Si sa rozhodla slobodne a v dobrej vôle s pevným úmyslom vziať si za manžela túto Dušana, ktorý tu pri tebou stojí a ktorého tu vidíš? Áno. Áno. Nesľúbila si inému mužovi vernosť? Nie. Požehnané blahoslovenie Hospodina vás slovo blahodaťuj, čo ľubujem. Požehnanie kráľovstvo Otca i Syna Svätého Ducha, sehnanie prisno i vo výky výkov. Amín. Hospodu, pomolím si ja. Hospody, pomiluj. Za pokoj z hora, za spasu našich duší, modlíme sa k Hospodinovi. Hospody, pomiluj. Za mier na celom svete, za blaho svätých Božích cirkví, za zjednotenie všetkých, modlíme sa k Hospodinovi. Hospody, pomiluj. Za tento svätý chrám a za tých, čo doň vstupujú s vierou, s božnosťou a bázňou Božou. Hospodu, pomolím si ja. Hospody, pomiluj. Za tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu, modlíme sa k Hospodinovi. Hospody, pomiluj. Za Božích služobníkov Dušana a Leonardu, ktorí sa teraz navzájom zjednocujú, aby utvorili manželské spoločenstvo a za ich spásu modlíme sa k Hospodinovi. Hospody, pomiluj. Aby bol ich manželstvo požehnané, ako bolo požehnanie manželstvo v Kane Galilejskej. Modlíme sa k Hospodinovi. Hospody, pomiluj. Aby boli obdarovaní miernosťou a plodom lona a na užitok. Hospody, pomiluj. Aby boli obdarovaní veľkým počtom detí, bezúhonným životom. Modlíme sa k Hospodinovi. Hospody, pomiluj. Aby sme my aj oni dostali všetko, o čo prosíme na spásu. Modlíme sa k Hospodinovi. Hospody, pomiluj. Za i naše slobodné oslobodenie od všetkého zármutku, hnevu a núdze. Modlíme sa k Hospodinovi. Hospody, pomiluj. Zastaň sa a spás, miluj sa, zachraň nás, Bože, svojou milosťou. Hospody, pomiluj. Pre svetú, prečistú, preblahoslavenú, slávnu vládkyňu našu Bohorodičku a vždy Pannu Máriu a na všetkých svätých, spomínajúc sami seba jeden druhého i celý náš život Kristu Bohu oddajme. Tebi, Hospody. Lebo Tebe patrí všetka česť a sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, není prisno i vo výky výkov. Amen. Hospodu, pomolím sa. Hospody, pomiluj. Prečistý Bože a Tvorca všetkého stvorenia, pre svoju lásku k človekovi si premenil rebro praotca Adama na ženu. Požehnal si ich a povedal si, ploďte a množe a podmante si zem. Skrze manželský zväzok si obidvoch urobil jedným údom, veď práve preto človek opustí svojho otca i matku a pripúta sa k svojej manželke a budú dvaja jedným telom. A o čo Boh spojil, nech človek nerozlučuje.
Ty si požehnal svojho služobníka Abrahama a otvoril si lono Sáry a jeho, urobil otcom množstva národov. Ty si Rebeky daroval Izáka a požehnal si jej potomstvo. Ty si Rachel zjednotil s Jakubom a vyviedol si z neho 12 patriarchov. Ty si spojil manželstvo a zväzok Jozefa s Asenetou a daroval si im ovocie plodenia Efraima a Manásiu. Ty si prijal Zachariáša a Alžbetu a ich dieťa si ustanovil za predchodcu. Ty si spôsobil, aby z koreňa Jesejho podľa jej tela vyrastla vždy Panna Mária. Z nej si prijal telo a narodil si sa na svoj spasu ľudského rodu. Ty si pre svoj nevyslovný dar a veľkú dobrotu prišiel do Kany Galilejskej. Požehnaj tamojšie manželstvo, aby si zjavil, že tvojou voľou je zákonný manželský zväzok a v ňom plodenie detí. Ty sám presvätý vládca, príjmi prosby nás, tvojich služobníkov, a ako tam príď svojou neviditeľnou ochranou. Aj sem požehnaj toto manželstvo a daruj týmto svojim služobníkom a Dušanovi a Leonarde pokoj a dlhý život, viernosť, vzájomnú lásku vo zväzku pokoja, dlhovekého potomstva, láskavosť vo zväzku k deťom a nevednúci veniec lásky. Uznaj ich za hodných vidieť deti svojich detí, zachovaj ich lôžko bezpečné pred útkladmi a daruj im nebeskú rosu z hora a pozemskú hojnosť, naplň ich príbytkom, pšenicou, vínom, olejom a každým dobrom, aby dávali aj núdznym a zároveň daruj aj tu prítomným všetko, o čo prosia na spásu. No, tu len jedno také vysvetlenie, čo sme prosili. Naplniť príbytky pšenicou, pretože pšenica, ako v starom zákone a vôbec, pšenica to bol chlieb a víno to bolo také ako proste víno a chlieb to boli základy a potom včely, med a tak ďalej, čím sa živili vtedajší ľudia. Aby dávali aj núdznym, to znamená tým, ktorí potrebujú, zároveň daruje aj tým prítomným všetko, čo ste tu, všetko, čo prosia a pre spásu. No. Lebo ty si Boh milosrdný z ľutovania a lásku k človeku a my ti vzdáme slávu spolu s tvojim Otcom, ktorý nemá počiatku, a s tvojim presvetným dobrým a životvorným tvojim duchom, celé zarení prísno i vo výky výkov. Hospodu, pomolím ťa. Hospody, pomiluj. Svätý Bože, z prachu si stvoril Adama a z jeho rebra urobil si ženu a manželským zväzkom si mu pridal pomocničku, jemu podobnú, lebo v tvojej velebnosti sa páčilo, aby človek nebol na zemi sám. Aj teraz, vládca, bystri svoju ruku z tvojho svätého príbytku a zjedno služobníkov tvojich Dušana a Leonardu. Lebo práve ty zjednocuješ muža so ženou, spojí ich v jednomyselnosti, korunuj ich láskou, urob z nich jedno telo a daruj im plod lona i ochotu prijať mnoho detí, lebo ty vládneš a tvoje kráľovstvo Otca i Syna i Svätého Ducha není prísno i vo výky výkov. Amen. No a teraz kytičku daj svetkovi, a položíš pravú ruku tu, ruku na evanjelium, pravú ruku, a pravú ruku položí aj Dušan. Hej? Tak to môžete položiť. Než jedna na druhú, pretože ja to práve tým sa zjednocuje Lenka s Dušanom. A ja to takto položím. Hej? A neviem, budete po mne opakovať? Alebo budete čítať? Budete opakovať?
Ja, Dušan, berem si teba, no ale ja, Dušan, beriem si teba, Lenka, Lenka, za za manželku a sľubujem ti lásku, vernosť, manželskú úctu a že ťa neopustím až do smrti. Tak mi pomáhaj, Bože, jediný vo Svätej Trojici a všetci svätí. No, tak. A teraz Lenka, budeš za mnou hovoriť? Nie, ja budem čítať. Hej, dobre, no. No, ja Lenka. Ja, Lenka, beriem si teba za manžela, A meno musíš Dušan, Áno. za manžela a sľubujem ti lásku, vernosť, manželskú úctu, manželskú spoločnosť a že ťa neopustím až do smrti. Manželskú poslušnosť, hej? Ja ťa opravím, pretože spoločnosť to je iné a poslušnosť, to znamená, že si musí byť poslušný navzájom. Ale nič, tu sme svoji, to ja akože spresním to, že by tu bolo tak, preto vidíte tak voľné, hej? A že ťa neopustím, Až do smrti. Tak mi pomáhaj, Bože, jediný vo Svätej Trojici a všetci svätí. no a teraz tak. Čo Boh spojil, človek nemá právo rozlúčiť. Ja vám toto ako žehnám. Tak. Čo Boh spojil, človek nemá právo rozlúčiť. Čo Boh spojil, človek nemá právo rozlúčiť. Amen. Poboskaj. Tak, poboskaj. Tak. Teraz si zoberte ruky preč z toho. Tak. A teraz zoberiete sviečočky. Do ľavej ruky, že spravo sa môžete požehnať. Jednu sviečočku si zober. Tak. Nemáme tu tam? Už. Máme sviečočky. Dobre. Na páci. Tak. No. Teraz, to je dôležité, bo zabudnem. No a teraz, aby ste ďalej vedeli, že budete ako korunovaní. A zase, aby som vám vysvetlil, čo to znamená. V cirkvi sa korunovali králi a tak ďalej. Toto vaše spoločenstvo robí kráľovstvo tu na zemi medzi jednou osobou a druhou, kde sa spájate ako v jednu rodinu. Tak preto takto, aby ste vedeli, preženaj sa, poboskaj krížiček a trošku ďalej daj ruku, že by som nezhorel, poboskaj. Tak, no a teraz tak. Korunuje sa služobník Boží Dušan Leonardy Lenky, u mňa Otca i Syna i Svätého Ducha, není prísno i vo veky vekov. Amen. Bude? Dobre? Hej? No, lebo takto. Korunuje sa Lenka Dušanovi Otca i Syna i Svätého Ducha, není prísno i vo veky poboskaj. Tak trošku tak ďalej, že by si padla ruku, tak, ale potom následuje až tak. Tak, ešte ti aj vlasov brať. No, dobre. Bože náš, slavou a sťou si ich korunoval. Položili jezi na hlava i vinci od kamenej čestných, života prosíši u tebe i dal jesi. Života prosíši u tebe i dal jesi. Trošku preložím toto, čo spievala pani. Na hlavu si im položil koruny zo vzácnych kameňov a prosili ťa o život a ty si im ho daroval. Lebo im daruješ požehnanie na veky vekov a dáš im plesať radosťou pri svojej tvári. Všetko zo písma svätého, aby ste vedeli, ale my slúžime aj po cerkovno-slaviansky, takže tak. Voňmi, mirsím. Čítanie z listu apoštolom Efezanom. Voňmi. Bratia, ústavične za všetko ďakujte Bohu a Otcovi
mene nášho Isusa Krista. A podriadujte sa jeden druhému v bázni Božej. Ženy, podriadujte sa svojim manželom ako Hospodinovi, lebo muž je hlavou ženy, ako aj Kristus je hlavou cirkvi a spasiteľom tela. Ale ako sa cirkev podriaďuje Kristovi, tak aj ženy svojim manželom vo všetkom. Muži, milujte svoje manželky, ako aj Kristus si zamiloval cirkev a vydal sa za ňu samého, aby ju posvätil, očisťujúc ju kúpeľom vody a slovom, aby si pripravil cirkev slávnu, na ktorej nie škvrny, ani vrásky, ani ničo podobného, ale aby bola sveta a nepoškvrnená. Tak sú muži povinní milovať svoje manželky ako vlastné tela. Keď kto miluje svoju manželku, miluje seba samého, veď nikto nikdy nemal v nenavisti svoje telo, ale živí si ho a opatruje, ako aj Hospodin cirkev, pretože sme udmi jeho tela a jeho tela a z jeho kosti. Preto človek opustí svojho otca i matku a priputáva sa k svojej manželke a budú dvaja jedným telom. Toto tajomstvo je veľké. Ja hovorím o Kristovi a cirkvi, ale aj vy, každý jeden, nemiluje svoju manželku ako seba samého. A manželka nemá bázeň pred svojím mužom. Nech ti blahoviestvujúštej I duchovi tvojemu. Premudrosť proste uslyším sviato Evangelia, mír vsím. I duchovi tvojemu. Poďmi, v tom čase bola v Kane Galilejskej svadba a bola tam aj Kristova matka. Na svadbu pozvali aj Krista a jeho učeníkov, a keď sa minulo víno, povedal Kristus jeho matke, nemajú vína, a Kristus jej odpovedal, čo mňa a teba toho žena, ešte neprišla moja hodina. Povedala obsluhujúcim, urobte všetko, čo vám povie. Stalo tam 6 kamenných nádob, ktoré vodu slúžili na očisťovanie, ako bolo zvykom u Židov, každá na 2 až 3 miery. A Kristus im povedal, naplňte nádoby vodou a naplň ich až po kraj. Potom im povedal, teraz načrite a zanieste starejšiemu. A oni zaniesli, keď starejší ochutnal vodu, premenenú na víno, on nevedel, a ak skade je, ale obsluhujúci, čo načierali vodu, to povedali, zavolal si ženicha a vravel mu, každý človek podáva najprv dobré víno a horšie, až potom, keď si hostia upijú, ty si zachoval dobré víno až do teraz. Toto urobil Kristus v Kani Galilejskej ako prvé zo znamení a zjavil svoju slávu a jeho učeníci uverili v neho. Sláva tebi, Hospody, sláva tebi. Takto, drahí moji bratia a sestry, aby ste videli, že vy ste sa rozhodli sami, alebo ako? A z akých dôvodov ste sa rozhodli? No, pretože ešte nemáme ukončené, ja len mne to vrta, že pretože keby ostatní, títo vaši svadobčania, alebo tí, čo s vami prídu, alebo by prišli, tak by videli, že v podstate je to tak krásne, tak úžasne, že proste
len prídu pokrstiť a tým pardon. Ale vidíte, že aký to je obriad, ale my pokračujeme ďalej. No. Môžem sa vyzúť? Vyzúť môže. A Dušana, z ktorej sa teraz spojili manželský zväzok za ich spasu a zdravie. Prosíme ťa, vypočuj nás. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Prosíme ťa aj za ľud prítomných v tomto svetom chráme, ktorý od teba očakáva veľké a hojné milosrdenstvo za všetkých našich bratov a za všetkých pravoslavných kresťanov a za ich spasu a vieru. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Lebo Ty si Boh milosrdný a láskavý Boh, a Tebe slavu vzdávame Otca i Syna i Svätého Ducha, nyní prisno i vo víky víkov. Amen. A dovoľme nám vládca, dôvera bez strachu, odsudenia, vzývať Teba nebeského Boha Otca a hovoriť. Oče náš, že jesi na nebesi, dá sviatica imňa Tvoje, dá príde carstwie Tvoje, dá bude vôľa Tvoja, jako na nebesi i na zemli. Chlieb náš nasúčný dáš nám dnes i ostaví nám dolhy naša, kože i my ostavľajem dlžníkom našim i nevedí nás vo iskušenie, no i zbaví nás od lukavého. Ako Tvoje cárstvo i síla i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, není prísno i vo víky víkov. Amen. No, teraz ideme, ja idem tu k vám. Pláno, ti to stojí na hlave? Tak, to spadá. Hej, ešte opravdu. Hovorím, že to sú, ja to tam to vyčistiť a oni to asi skúšajú. A tak. No a teraz... Do čela. Tak. Dobre, tak bude. No, Lenka, poď teraz tu. Poď tu. Tu poď. Dušanka chytí za ruku. Pravú ruku. Tu ju chytíš tak. A tak ideme, áno. Obideme 3 raz. Jelikuj, dívaj mi v očreví, i rodíš syna Emanuila, Boha žej človíka, vostok i mňa jemu, jehože veličajúšte, divu blažajem. Sviatí mučeníci, dobrí stradavše spolahší, vinčavší sia, molite sia Gospodu, pomilovatý sia dušam našim. Zase tu prídeme, mierne sa ukloníme. Sa jelikuj. Sláva Tebi, Kriste Bože, apostolom pochvalo, mučeníkov radovaný je, im, že propoví Trojca jedinosúčná ja. Teraz Lenka pôjde na druhú stranu, hej, tam, kde bola. Tak. No a teraz
buď zvelebený ženich ako Abraham, buď požehnaný ako Izák, rozmnož sa ako Jakub, kráčaj v pokoji a zachovaj spravodlivosti Božie prikázanie. Teraz poboskáš toto. Aj ty, Lenka, nevesta, buď zvelebená ako Sára, veseľ sa ako Rebeka, rozmnož sa ako Ráchel, raduj sa zo svojho muža a zachovaj ustavenie zákona, lebo tak sa páčilo Bohu. Nech sa vás požehná Otec a Syn a Svätý Duch, presvätá jednopodstatná životodárna Trojica, jediné Božestvo a kráľovstvo, nech vám daruje dlhý život, veľa detí a úspechu vo živote a vo viere. Nech vás naplní každým dobrom, ktoré vyjestuje na zemi, a nech sa vás uzná za hodných prijať aj prisľúbené dobro na prosby Svätej Bohorodičky a všetkých svätých. Teraz sviečočky dajte sem. Teraz si vymente prstenky a poboskáte sa, no? Tak. Otca i Syna i Svätého Ducha, není prísno i vo výky vykov. Amen. Pre múdrosť čestnejšujú cherubim i slávanejšujú bezsravlení a serafim, bez istliny a Boha slova ročujú, súšťujú Bohorodicu ťa veličajem. Sláva Tebi, Kriste Bože, upovanie naše, sláva Tebi. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i nyní prísno i vo výky vykov. Amen. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, blahosloví. Kristus, istiny Boh náš, ktorý stojíš svojim príchodom Kany Galilejskej, ukázal si, že manželstvo je hodné úcty na prosby prečistej Divy Márii, svätých slávnych, chválnych apostolov, svätých Bohom korunovaných kráľov a spoločenstvom rovných Konštantína a Heleny, svätého veľkomučeníka Prokopia a všetkých svätých, nech sa nad nami zmiluje a spása nás, lebo je dobrý a milostivý. Amen. Teraz svedok pôjde a zoberie tam do tú kytičku na jej a doniesť ten papier aj pero. Teraz sa popodpisujete. Nemáte napísané svedkov? Mami napíšeš, hej? No však napíšem, len že by sa podpísali. Hej. Tu sa podpíšete. A máte napísané na papieriku svedkov? Svedkov. Svedkovia ste sa nenapísali? Ale tu bude treba aj, viete čo, bude treba aj rodné číslo. Hej? Máte rodné číslo? Hej? Aj svedkyňa, no. Hej, no tak dobre. Potom sa napíšu. No, napíšu tam sa napíšu. No. Tak teraz takto, drahí moji. Prelož Evangeliu. Áno. A tu sa podpisuje. Hej. Tak. Pero si doniesol, hej? No. Tak, pozrite sa.
No toto tam potom sa vypíše. Toto my ešte dopíšeme. Toto sa vypíše, pretože... Toto tu treba dopísať, treba tie veci, ktoré no ja som vás nechcel preháňať. Napíše sa tu manžel, no tu ja sa podpíšem. Tu sa napíše manžel. Podpíše sa. Neviem, bude ti to dobre? Tak? Hej, jasné, že hej. No, Tak. potom Manželka. tu bude manželka. Demeterová. No Áno, to už Demeterová. áno, pravda, že je manželka. Však už si. Manželka. Tak. No, teraz svedok, jeden svedok a svedkyňa, hej? A svedkyňa. Svedkyňa. Dobre, tu ja sa ešte podpíšem, lebo sobašiaci, Tak. aj zapisovateľ, rozumiete, lebo tlmočníkam nám tu netrebalo. Áno. Takže tak, no a No teraz, počkaj, jak sú tamto tí svedkovia, jak tam... teraz poď tu a budeš písať, budeš môcť tak písať No však hej. na takom malom Pardon, priestore. prejdem tady, hej. Daj sem. No, Pretože toto tu všetko sa ako dopíše doma, ešte grazitko, otec duchovný dá. Tak, ja, No a teraz tu svedkovia. no, No. meno svedka. Lukáš Demeter, hej. Lukáš Demeter. Dobre. Rodné čísielko. 9-3. 12. 10. 9-0. 1-5. Dobre. Teraz druhý svedok. Denisa Šamuľaková. Denisa. Šamuľaková, hej.